Oznámenie číslo 5680. 21. mája 1953. Stiahnutie sa do ticha, prichádzajúce nepokoje. Ešte je stále čas mieru, kedy sa človek môže v pokoji a rozjímaní zaoberať duchovnými otázkami, ak chce. A tak musí bojovať iba sám so sebou, vypnutím každej svojej pozemskej myšlienky a zaoberaním sa už len tým, čo je užitočné pre jeho dušu, uvažovaním o svojej pozemskej úlohe, o svojom počiatku a cieli. Takýmito myšlienkami sa dokáže zaoberať iba v minútach a hodinách odvrátenia sa od pozemského sveta, pričom by mal takéto tiché hodiny odvrátenia vyhľadávať čo najčastejšie, kedy sa môže nad sebou zamýšľať a pracovať na sebe. Už to nebude totiž dlho trvať a svetové udalosti ho budú rušiť a znepokojovať, takže čas pre vnútorné rozjímanie bude pre neho čoraz vzácnejší. Svet vystúpi do popredia a úplne zaplní jeho myšlienky, lebo udalosti sa budú zrážať a rýchlo nasledovať jedna za druhou a pozornosť každého človeka bude upriamená na to, čo sa vo svete deje. Vtedy už bude ťažké venovať sa duchovným myšlienkam a bude to vysoko cenené, ak človek často vyšle iba krátke myšlienky do výšin, k tomu, ktorý smeruje osud všetkých ľudí a ktorý tiež vie, prečo sa svetové udalosti vyvíjajú tak, ako sa vyvíjajú. A preto aj takéto krátke nadviazanie spojenia s ním bude v tom čase pre každého mimoriadne prospešné, pretože človeku potom prúdi aj sila k ťažkému boju so životom na zemi, a tak sa vždy obráti k miestu, kde sa nachádza pôvodca tejto sily, ktorý ho ňou aj vždy zaopatrí. Bezmocnosť sa dá pritom odstrániť iba tak, ak sa vytvorí priame spojenie so zdrojom tejto sily. Každý človek sa bude cítiť bezmocný tvárou v tvár udalostiam, ktoré sa hrozivo a znepokojujúco približujú a valia, kvôli čomu bude spojenie so Stvoriteľom a Otcom od večnosti obzvlášť mimoriadne nevyhnutné. Len čo sa podarí človeku stiahnuť sa do ticha a viesť dialóg so svojím Bohom a Otcom, hneď, ako sa mu podarí na neho zavolať ako dieťa na svojho otca a požiadať ho o silu a radu, pozemské udalosti u neho ustúpia a stratia svoju desivú povahu. Človek zreteľne cíti prísun sily, v jeho srdci sa usídli pokoj a mier s tým vedomím a porozumením, že sa nič nedeje bez Božej vôle, alebo bez jeho súhlasu a že všetko, čo sa stane, je preto vždy vôľou Božou, alebo jeho dopustením a teda pre dušu môže priniesť aj požehnanie. Preto možno človeku dať iba vážnu radu, aby častejšie vyhľadával spojenie s Bohom, aby s ním čoraz častejšie udržiaval hodiny vnútorného rozjímania, a aby medzi sebou a ním nadviazal taký vzťah, ktorý mu vždy umožní, aby sa v núdzi mohol ku nemu obrátiť, ako k Otcovi. Každý, kto vstúpil do tohto zväzku dieťaťa s Otcom, si aj vždy nájde tichú hodinu, pretože Boh je už potom ku nemu bližšie, ako svet, pričom pozornosť svetu venuje už len v rozsahu nevyhnutnom na udržanie telesného života. Nikto by nemal dovoliť, aby nad ním svet získal prevahu a jeho boj by mal byť vždy zameraný práve na to, pričom o to menej sa ho už budú týkať aj prichádzajúce svetové udalosti, a to aj vtedy, keď na životné prostredie budú mať obrovský dopad a spôsobia najväčšie nepokoje. Človek, ktorý sa spája s Bohom a často ku nemu do výšin posiela svoje myšlienky, opakovane od neho čerpá útechu, silu a radu, z ktorého dôvodu pozemskými udalosťami už nebude brzdený, pričom jedine týmto premôže aj svet a zvíťazí nad ním. A preto sa nemusí báť ani prichádzajúcich udalostí, pretože k nemu prúdi nezmerná sila, lebo je v neustálom spojení so samotným zdrojom tejto sily. Amen.